Sokolovej jaskyni, predbežné výsledky. A pripraví sa Anton Dropa, zase Peťo Hlubek predstaví. Tak ďakujem za slovo. V krátkosti by som chcel predstaviť nejaké naše predbežné výsledky výskumu mäkkého sintra v Sokolovej jaskyni v Janskej doline. Na tomto výskume sa podieľajú vedci, odborníci jednak z Prírodnej fakulty Univerzity Komenského, z katedry geochemie a z katedry molekulárnej biológie, ďalej z Geologického ústavu Slovenskej akadémie vied v Banskej Bystrici a Slovenského múzea ochrany prírody a jaskyniarstva. Čo to vlastne ten mäkký sinter je? Myslím, že všetci sme sa s týmto javom nejakej jaskyni už stretli. Jedná sa o takú dosť zvláštnu speleotému. Je to mikrokryštalický agregát, čiže zhluk mikroskopických kryštálikov kalcitu a ďalších minerálov. A zvláštnosťou je, že tento zhluk je mimoriadne bohatý na vodu za bežných okolností, čiže 40–80% vody sa tam nachádza. Samotná Sokolová jaskyňa sa nachádza v závere Janskej doliny nad tokom Štiavnice na svahoch masívu ohnišťa. Z geologického hľadiska, čo je zaujímavé, je to, že je to vlastne na styku karbonátových hodnín, vápencov, hronika s kryštalinikom, že k tomu sa ešte vrátim trošku neskôr, prečo to je dôležité. Samotná Sokolová jaskyňa tá pozostáva z 3 etáží, ktoré sú naozaj spojené priepasťami. Prechod medzi tými jednotlivými etážami nie je až taký náročný. V podstate, čo je zvláštnosťou tejto jaskyne, je to, že je prakticky celá vystlaná mäkkým sintrom. Vrátane podlahy, stropov, stien, čo trošku robí ten pohyb tej jaskyne, hlavne na tých strmších svahoch, trošku nebezpečný. Vzorky sme odoberali, miesta na odber vzoriek sme vybrali tak, aby sme pokryli vlastne rôzne tie prostredia v jaskyni. Jednak je to blízko vchodu, ďalej v strednej časti jaskyne, potom v závere tej druhej etáže a potom v blízkosti aktívneho toku. Odobrali sa jednak vzorky toho samotného mäkkého sintra, vidíme, to sú tie červené značky, a modrými značkami sú označené vody, kde boli odobraté vzorky vody. Vzorka SV1 bola sklapová voda, čiže vlastne sme odobrali z jazierka pod sklapom z mäkkého sintra, a SV2 je vzorka z aktívneho toku. Pôvodne sme chceli odobrať viacej vzoriek, pri prvej návšteve jaskyne sme boli vhodné miesta, čo sme identifikovali aj v hornej časti, lenže bohužiaľ zrážok je čoraz menej a v podstate tá jaskyňa postupne vysychá. Pokiaľ nepríde nejaké obdobie bohatšie na zrážky, tak neviem, ako budeme ďalej pokračovať. Čo sa týka jednotlivých tých terénnych prác, ako som už spomenul, odobrali sa vzorky vody a mäkkého sintra. Pri odbere mäkkého sintra bolo treba dbať na to, aby sa vlastne ten mäkký sinter nejak nekontaminoval biologicky, čiže kolega z katedry molekulárnej biológie, docent Zeman, odobral vlastne sterilné vzorky. Ďalej sme odobrali aj takéto jadro z toho mäkkého sintra, 30 metrov dlhé jadro, aby sme zistili, ako sa vlastne menia vlastnosti do hĺbky. Tie vzorky mäkkého sintra podliehajú, respektíve sa s nimi robí jednak mineralogická a geochemická analýza, čiže infračervená spektroskópia, skenovací elektrónový mikroskop. Budú sa tiež stanovať stabilné izotopy uhlíka a kyslíka. Trošku sa pri tom zastavím. Tie stabilné izotopy kyslíka a uhlíka, respektíve ich rôzne pomery, nám
niečo povedia o teplotách, za ktorých sa ten kalcit kryštalizuje. To je vlastne ten dôvod, prečo sa to robí. Tie ostatné metódy sú vhodné na identifikáciu rôznych minerálov. Tiež tam prebieha kultivácia mikrobiologických vzoriek, tak aby sa dali identifikovať rôzne mikróby. No a pri tých vzorkách vody teda sa robí len štandardné stanovenie, či pH, teplota, elektrolytická vodivosť, ktorá nám niečo povie o množstve alebo o mineralizácii tej vody, koľko rozpustených látok sa nachádza v tej vode, a ďalej sme robili nejaké stanovenia rozpustených iónov v tej vode. No. Čo nám povedali tie analýzy vody? Tak vzorka SE1 bola skvapová voda, toto vidíme, tú situáciu, toto jazierko, z ktoré sme dobrali tú vzorku vody. Tuto kvapkalo pomaličky do toho jazierka. pH je blízko 8, teplota 7,8. Keď porovnáme tieto hodnoty medzi vzorkou vody v toku a v tom jazierku, tak vidíme, že sú tu nejaké v tých číslach nejaké rozdiely. No. A tieto rozdiely nám hovoria to, že tá skvapová voda je ďaleko viacej mineralizovaná, čiže tam viacej rozpustených látok ako v tom vo vode z toku. Jediné, čoho je viacej v tej vode v toku, je kremika, a ďalším takým typickým znakom je nízka hodnota pH, relatívne nízka hodnota pH. Z toho vyplýva, že voda v toku je ovplyvnená kryštálnikom, čiže granitovými horninami, ktorými tá voda priteká do toho masívu ohnišťa. A táto voda je relatívne agresívna voči tomu vápencu, čiže je to významný speleogenetický faktor. Takáto voda veľmi intenzívne rozpúšťa ten vápenec a vytvára tie jaskinné priestory. Táto voda, ktorá nám priteká z toho mäkkého sintra, je pravdepodobne zrážková voda, ktorá sa dostáva na povrch a postupne preteká cez ten vápencový masív, ona sa nasýti, a potom pri výstupe do toho jaskinného priestoru sa znovu z nej vytvára, kryštalizuje kalcit, v tomto prípade vo forme tohto mäkkého sintra. Tu máme taký pekný obrázok, to je vlastne obrázok skenovacieho elektrónneho mikroskopu, takto vyzerá ten mäkký sinter. To sú vláknité kryštáliky kalcitu, a vytvára vlastne tú vatovitú alebo tvarohovitú štruktúru vzhľad toho mäkkého sintra. Máme výsledky infračervenej spektrometrickej analýzy. Čo je pre nás zaujímavé, je to, že teploty vzduchu pri odbere rôznych vzoriek postupne klesá smerom od vchodu ku koncu jaskyne. V tej tretej etáži pri tom toku je tá teplota trošičku vyššia, ako v tomto mieste. Ďalej, čo je zaujímavé, je obsah organického uhlíka. Čiže to je taká prvá indikácia toho, že nakoľko je ten mäkký sinter oživený mikroorganizmami. A vidíme, že čím je vyššia teplota, tak tým je ten obsah organického uhlíka vyšší. Čiže ten mäkký sinter je oveľa viacej oživený v tých vstupných partiách tej jaskyne, mikroorganizmami, ako v závere jaskyne. Je to dané vlastne tým teplotným gradientom, čo je úplne logické, čím je vyššia teplota, tak tým sú vlastne tie mikroorganizmá je lepšie sa cítia a viac sa rozmnožujú a skôr osídlia ten mäkký sinter. To sú vlastne nejaké závery. Nebudem to opakovať, aby sme sa príliš nezdržiavali. Možno vás skresne taká otázka, že na čo je dobré skúmať tieto veci v jaskyniach, tak mäkký sinter v minulosti sa využíval v ľudovom liečiteľstve, a nielen v ľudovom liečiteľstve. Donedávna ešte v 19. storočí bolo možné nájsť mäkký sinter v lekárniach, sa predával pod názvom Nihilum album, čiže biele nič, čo mu zodpovedá český názov, to mäkkého sintra, nic kamínek, angličtine moon milk, v nemčine mond milk, čiže mesačné mlieko, proti tomu naše slovenské mäkké sinter je úplne až takmer bulvácky.
proti týmto priam poetickým názvom. Každopádne, ako kolega docent Zeman tvrdí, že mäkký sinter má pravdepodobne skutočne tie liečivé účinky, funguje ako prírodné antibiotikum, čiže pomáhal vlastne pri liečbe poranení, používal to sedliaci pri poranení dobytka alebo na liečbu bolesti hrdla a tak podobne. Čiže má to jednak tento farmakologický význam, ale takisto je to vlastne taký ďalší kamienok do tej mozaiky o tom, čo sa vlastne v tých jaskyniach deje. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.